príprava bude určite krátka. Samozrejme, že ten čas máme veľmi krátky, prestávka bola krátka, takže prakticky si chlapci oddychli minimálny čas, ale jednoducho je to tak nadstavené, takže s tým si neporadíme. Hneď zajtra odchádzame na sústredenie do Jaslovských Bohuníc, kde pobudneme do piatku budúceho týždňa. Odchádzame hneď na sústredenie, prakticky hráme tam zápas so Saudskou Arábiou a odchádzame na týždenné sústredenie do Rakúska, kde nás čakajú ďalšie dvaja súperi a potom prakticky už pôjdeme do tej Európskej ligy. Veľmi čakáme na Los, aký nás čaká, neminia. Vlastne tam 3. by mal byť prvý zápas, či vonku, či doma, to ukáže teda to vylosovanie. Všetko je v štádiu riešenia, prakticky všetci hráči, ktorí sa tu objavia, sú to hráči vytipovaní a nie preverení, takže hovorím, tých hráčov musíme vidieť a teda chceme určite ten kader je stabilizovaný, to, čo sme hovorili. Tých 12-13 hráčov je stabilných a chceme samozrejme priniesť konkurenciu a uvidíme teda tí hráči v akom svetle sa ukážu, aj keď teda myslím si, že sú to hráči, ktorí majú niečo za sebou, sú to šikovní hráči a plus ešte čakáme nejaké príchody, takže všetko je v štádiu riešenia. Mikuš je útočník, čiže tam čakáme, keď sa samozrejme dohodneme, že by sa mohol objaviť v útočnej formácii, plus Kamil Karaš je podrotový, aj keď teda je schopný zahrať na kraji, ale ja som presvedčený, teda, že jeho miesto je na podrotovom útočníkovi. Takže uvidím, jak sa nám to všetko poskladá. Tak ja prakticky som sa včera od manažera dozvedel, že je ponuka tu ísť a ja som tu dnes prišiel a uvidím, ako to tu bude vyzerať a ako sa tréner rozhodne, ako sa rozhodne vedenie a uvidíme. Tréner ma zase pozná trochu a samozrejme vždy musím presvedčiť, keď idem do nového klubu, tak musím presvedčiť, no to je jasné. Tak uvidíme, ako to celé dopadne a opakujem ešte raz, že dúfam, že dobre. No. Tak lebo to je klub s veľkou tradíciou u nás na Slovensku, má najlepších fanúšikov na Slovensku a hrajú výborné, stáva sa tu nový stadión, za rok tu bude nový stadión a hovorím, ide o jeden z najväčších klubov na Slovensku a už keď predtým som sem mal ísť, tak už vtedy som chcel, no a som rád, že teraz som tu zatiaľ a uvidíme. Tak tá sme využili, on má platnú zmluvu Slavii Praha, ale poznám ho, pretože naozaj odvádzal dobré výkony. Odišiel do Slavie, kde mal pol roka výborného, dokonca 3/4 roka tam sa zranil, myslím, v tom derby na jeseň zo Spartou a odtedy nehral, takže uvidíme, v akom je stave, ale je zdravý, už tu bol týždeň pred koncom ligy, takže takisto Milan je tu na skúške. Čakáme na vyjadrenie do konca týždňa Levski Sofia, ako sa vyjadrí na Romanovú adresu a určite jeho návrat späť privítam. Tam sa zmenilo jediná tá vec, že Levski išlo minus 50% dole, takže už je to riešiteľné, ale stále ešte je to dosť veľká suma, takže uvidíme tento týždeň. V Trnave sa mi stále hralo dobre, lebo tá atmosféra bola stále dobrá a tí fanúšikovia vedeli tých hráčov vyburcovať a hovorím, stále sa tu hralo dobre, boli tu dobré zápasy aj mali sme celkom dobré výsledky tu. Ja ako celkovo tú Trnavu berem na Slovensku medzi 2-3 najlepšie kluby, čiže je to dobrý klub a určite by to nebol zlý na mňa krok, takže uvidíme, ako sa všetko vyvinie. A videl som, ako to je v zahraničí a hovorím, ten prvý pol rok bol dobrý, ale potom sa zmenil tréner, boli tam trošku problémy a začal som dostávať menej šanci a nebol som spokojný ani ja a tým pádom teda určite ani oni, keďže som nehrával a sme sa dohodli tak, sme sa dohodli. Ja mám takú filozofiu, že chceme hrať futbal stále a ako som povedal, tá Európska liga je bonus a uvidíme, chceme sa dostať čo naďalej, ale bereme to ako prípravu, čiže nebude tam žiadny špeciálny mikrocyklus pred tými zápasmi. My sa pripravujeme na Cergón ligu, tá je pre nás prioritná. Fortuna Ligu, áno. Stále to máme. Dneska som pozeral Franta Straku, ten dokonca povedal Čorgoň Liga, takže už po novom Fortuna Liga.